Vítajte v ďalšom videjka. Minulý diel alebo fail skončil takto, ale bez aktivovaného portálu. Tento diel je aktivovaný. A konečne môžeme ísť. Čo to idem vlastne opravovať? Ukážem vám, kde. Takže sa prevezieme. Klej. Klej vyťažím za kamerou. Zajdeme. Možno to už vidíte. Tu. Áno, toto. Tak. Husté. Tak. Dobre, to ešte na druhej strane. Potom ešte o jedno. Ne. Dobre. Sice počo trojkou, ale to je teraz jedno. Tak asi už. Dobre, šup, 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 šup. Ja som ešte trochu zvyknutý na to ticho. Ako na to, čo som pred... Ešte na command blokový. Takže by to stačilo iba takto. Určite do komentárov napíšte, že či mám aj znútra to dať.